Nopová fólia. Pravdepodobne ste sa s týmto názvom už stretli, ale je naozaj každému jasné, ako tento, na prvý pohľad jednoduchý materiál dokáže ochrániť dom pred tým najzákernejším nepriateľom a tým je samozrejme vlhkosť. Tak sa na to poďme spoločne pozrieť, ako presne funguje a prečo je pre základy tak nesmierne dôležitá. Ale viete čo? Ešte predtým, ako si ukážeme samotné riešenie, poďme si presne pomenovať ten problém, pretože tu máme jednu takú tichú, no o to neúprosnejšiu hrozbu, ktorá ohrozuje doslova každú jednu stavbu. Takže čo nás dnes čaká? No, najprv si povieme niečo o tom skrytom nepriateľovi základov. Potom si predstavíme riešenie, teda samotnú nopovú fóliu. Ukážeme si absolútne kľúčové, zlaté pravidlo montáže. Prejdeme si to pekne krok za krokom. Upozorníme na chyby, ktorým sa treba na 100% vyhnúť. A na záver vyvrátime jeden veľmi častý mýtus, či je to vlastne naozaj hydroizolácia. Fajn, poďme na to. Kto je teda ten záhadný skrytý nepriateľ? Aby sme totiž naozaj pochopili, prečo je riešenie tak dôležité, musíme si najprv uvedomiť, akej vážnej hrozbe každá stavba čelí. Len si to predstavme. Neustály, dennodenný tlak vlhkej zeminy na základy domu. To nie je všetko. Už len pri samotnom zasypávaní výkopu môžu, viete, ostré kamene poškodiť tú hlavnú, primárnu hydroizoláciu. A čo sa stane potom? No, otvára sa cesta pre vlhkosť. A tá vytvára úplne ideálne podmienky pre plesne a pomaličky, ale isto začína rozožierať samotné múrivo. Je to taký tichý, zákerný proces, ktorý ale môže skončiť naozaj vážnymi statickými problémami. A presne v tomto momente prichádza na scénu náš dnešný hrdina nopová fólia. Možno ju poznáte aj pod názvom drenážná fólia. Čo to teda presne je? No, v podstate je to špeciálna profilovaná fólia. Vyrába sa z vysokohustotného polyetylenu, skrátené HDPE. A tento materiál, ten je ako stvorený pre tie najdrsnejšie podmienky pod zemou. Je totiž extrémne odolný voči všelijakým chemikáliám v pôde a čo je super, dokonca aj voči prerastaniu koreňov. A teraz to najzaujímavejšie, jej štruktúra. Tie malé výstupky, ktorým hovoríme nopy, tie tam rozhodne nie sú len tak pre parádu. Sú absolútnym kľúčom k celej jej funkčnosti. Je to v podstate taký moderný high-tech štít pre základy. Predstavme si, že táto fólia má 3 také super schopnosti. Poprvé funguje ako mechanický štít. Jednoducho chráni tú hlavnú hydroizoláciu pred ostrými kameňmi pri zasypávaní. Po druhé, a toto je kľúčové, vytvára medzi stenou a zeminou vzduchovú medzeru. Vďaka tomu môže múrivo dýchať a odvetrávať vlhkosť. A po tretie, aktívne odvádza vodu. Smerom dole, presne tam, kam patrí, k drenážnemu systému. Dobre, a teraz pozor. Dostávame sa k tomu úplne najdôležitejšiemu. Ak by si niekto mal z celého tohto rozprávania odniesť len jednu jedinú vec, tak je to presne táto. Toto pochopiť, to je absolútny základ celého úspechu. A tou otázkou je, presne táto. Je to najčastejšia otázka a bohužiaľ aj zdroj najväčšieho počtu chýb, hlavne pri svojpomocnej montáži. Takže ako to má byť správne? A tu je tá jednoznačná odpoveď. Zlaté pravidlo znie, nopy musia byť vždy, ale naozaj vždy, otočené smerom k stene, teda priamo ku konštrukcii. Nikdy naopak. A prečo je to tak strašne dôležité? No, táto schéma to ukazuje úplne dokonale. Presne táto orientácia totiž vytvorí ten životne dôležitý drenážny a ventilačný kanálik. Keby sa to otočilo opačne, tie nopy by sa jednoducho zaborili do zeminy. A čo by sa stalo s vodou? No, hromadila by sa priamo pri stene. Celý systém by tak absolútne stratil zmysel. Dobre, teóriu a to najdôležitejšie pravidlo už máme v malíčku, tak sa poďme pozrieť na prax, ako to celé vlastne namontovať. Celý ten proces sa dá pekne zvládnuť v 6 logických krokoch. Najprv príprava povrchu, to je jasné. Potom fóliu rozvinieme a upevníme. Následne si dáme pozor na detaily, ako sú spoje a ukončovacia lišta. A na záver samozrejme všetko napojíme na drenáž. Takže, prvý krok. Ako pri každej poriadnej práci na stavbe, základom je príprava. Stena musí byť čistá, suchá a hlavne bez akýchkoľvek ostrých výčnelkov, ktoré by fóliu mohli, prederaviť. A ešte jedna dôležitá vec. Nezabúdajme, že nopovka je len ochranná vrstva. To znamená, že tá hlavná hydroizolácia, napríklad asfaltovej pásy, už musí byť na mieste a musí byť 100% funkčná. Dobre, ideme na to.
Fóliu pekne rozvinieme pozdĺž steny a ako sme si povedali, nopy idú ku konštrukcii. A teraz ďalší kľúčový bod. Kotvíme ju iba v hornej časti. Nikdy, opakujem, nikdy nie po celej ploche. Na to sa používajú špeciálne kotvy s tesniacimi podložkami. A prečo takto? No lebo fólia takto vlastne voľne visí, môže sa prispôsobiť pohybom zeminy a hlavne môže správne odvádzať vodu dole. A teraz prichádza detail, ktorý sa žiaľ veľmi často podceňuje, ale pritom je absolútne zásadný. Je to ukončovacia lišta. Horný okraj fólie sa ňou musí ochrániť. Prečo? Pretože tá lišta zabráni tomu, aby sa do tej vzduchovej medzery dostala zhora voda, zemina, lístie a iné nečistoty. Dnes sú moderné hliníkové lišty, ktoré sú nielenže trvácne, ale vyzerajú aj veľmi elegantne a funkčne. Keď spájame jednotlivé pásy, nesmieme zabudnúť na dostatečný presah. Takých 15, ideálne 20 cm. A kto chce mať 100% istotu, môže tie zvislé spoje ešte prelepiť špeciálnou butilkaučukovou páskou. A úplne na konci tohto všetkého, samozrejme celý systém musí končiť pri drenážnej rúre. Tá všetku tú zozbieranú vodu bezpečne odvedie preč od domu. Fajn, už vieme ako na to, takže teraz si povedzme, čo nerobiť. Pozrime sa na chyby, ktoré dokážu celý tento projekt úplne znehodnotiť. Tým, že si ich ukážeme, si vlastne ešte lepšie zapamätáme, ako to robiť správne. Takže poďme na tie najčastejšie prešľapy. Prvý, zabudne sa na ukončovaciu lištu. Čo sa stane? Celý systém sa časom zanesie hlinou a prestane fungovať. Hotovo. Druhý, nedostatočný presah na spojoch. Výsledok? Voda si nájde cestu presne tam, kam nemá, k stene. Tretia chyba, ukotvenie fólii po celej ploche. Tým sa úplne obmedzí jej funkčnosť. A tá úplne najväčšia chyba? Nainštalovať fóliu, ale zabudnúť na drenáž. To je katastrofa, pretože sa vlastne len vytvorí bázeň pri základoch, čo je presný opak toho, čo chceme dosiahnuť. A sme vo finále. Poďme si ešte vyjasniť jednou zásadnú vec, v ktorej má veľa ľudí hokej. Čo vlastne noupová fólia je a čo naopak nie je. Otázka teda znie, môže táto fólia plnohodnotne nahradiť klasickú hydroizoláciu, povedzme asfaltové pásy? Odpoveď je úplne jednoznačné a veľké nie. Ako hovorí aj tento citát z odbornej praxe, nopovka sa nepovažuje za izoláciu, lebo jednoducho nie je v 100% kontakte s podkladom. Treba ju vnímať ako pomocníka. Je to taká druhá ochranná línia. Jej úlohou je chrániť tú hlavnú hydroizoláciu, pomáhať s odvodom vody a vetraním, ale až spolu ako tím tvoria dokonalú ochranu. Takže vidíme, že správna ochrana základov je úplný základ, ale to nás privádza k takej záverečnej otázke na zamyslenie. Ak sme už takto dokonale ochránili túto časť stavby, kde inde v dome sa ešte môže skrývať ďalší takýto neviditeľný tichý nepriateľ v podobe vlhkosti?